My vás zdravíme, toto bude taký náš spoločný kanál. Určite poznáte mňa. A mňa. Pokiaľ nie, tak budete mať dole link odkazy na kanály. Bude mať v popisku linky na naše kanály. Keď tak sa tam pozrite, ale odber tam, nie tam odber dávať musíte, je môžete, pretože ja budem väčšinou natáčať tam tento druhý kanál a ten je spoločný. No a vlastne, čo budeme dva robiť? Takže, mohol by začať. Pravdepodobne ja budem točiť nejaké vlogy z hier ako Minecraft, CSGO a také a tuto. Ja budem robiť čisto len let's play a keď tak takedy streamy a záznamy do streamov. Hlavne z CSK, LOLka a Vovka. Iné hry vlastne nemávam. Záznamy je možno aj, čo budú tiež streamy odo mňa alebo od nás. A ja sem tam prehodím nejaký tak vlog. Na vlogy tu bude skôr Sean, pretože ja na vlogy moc dobrý nesom. Keď tak ja už radšej tie hry. Keď sa naučíme ako to dávať aj z PlayStation 4, tak bude veľmi dobré. To si všetko dokúpi počas súťaže. Budú hry z toho. Nebudete zatiaľ, máme nejakú skúsenosť, on má tú väčšiu skúsenosť. Tak on natáča trošku dlhšie. Na tento kanál budeme mať prístup aj na to sledovanie ešte potom. Toto je taká kratšia informačka, aby ste proste vedeli. Nebudete tento tu ju spraviť trošku zaujímavejšiu. Hádam. Bolo by to dobré, pretože vonku kurva decka z môjho susedstva, pretože bude takú privátnu, ako prepáči, že ja dávam, ale veľa čižaku a vonku sú malé harantské deti, ktoré sa tam hrajú, naháňajú, pritom ich tam hryzie do ti pestí okos, niečo všetko možné. Ja nemám čo viac povedať. Ja čo neviem, proste len taká kratšia informačka. Dneska, ak sa mi podarí, tak natočíme ešte CS-ko, natočíme. No. Možno ešte aj me. My sa už učíme. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, pokiaľ nie dislike. Pokiaľ ste noví, tak pridajte sa na tento náš nový kanál. Všetky podrobnejšie informácie budú dole v popisku, takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa vlastne až pri ďalších let's playoch, vlogoch, hrách, streamoch. Takže zatiaľ to ahojte.